Chcete zmeniť postoj k sebe a k životu a svoju osobnú prezentáciu voči svojmu okoliu. A premýšľate nad tým, ako začať. Tak z mojej skúsenosti, ako som začala ja. Ja som si najprv predstavila pocit, ako sa chcem cítiť. Ako sa chcem cítiť, keď pracujem, ako sa chcem cítiť, keď niečo rozprávam alebo podávam iným ľuďom, ako sa chcem cítiť v jednotlivých rozhovoroch, ako sa chcem cítiť proste v jednotlivých svojich situáciách. A je dôležité si v tom urobiť jasno. Jasno v tom pocite. Ako sa chcem cítiť. Hej, a teraz v podstate je dôležité v tomto celom uvoľniť. A prídu vám určité také impulzy pre vás, odkaz pre vás, len pre vás. A pokiaľ ten odkaz neporozumiete a nebudete ho nasledovať, tak príde ďalšia seanca. Čiže tie odkazy budú chodiť a jednoducho budú chodiť dovtedy, kým si ich nevšimnete a niečo s tým neurobíte. Je to veľmi zaujímavé, ale naozaj to funguje. V podstate, keď vy cítite, že potrebujete ísť danú chvíľu hneď a teraz, povedzme na prechádzku, tak je dôležité, aby ste na tú prechádzku šli. Nie, že potom niekedy, teraz nemám čas. Nie. Aspoň 10 minút ísť na tú prechádzku, pretože na tej prechádzke nadobudnete pocit. A príde vám tam ďalší odkaz. Čiže ono je to také zvláštne, ale naozaj to funguje. A spomnem veľmi dobre, že niekde sa potrebujete v podstate odštartovať a začať jednoducho inakším spôsobom premýšľať a uveriť tomu, čo v podstate vy ďalej chcete robiť, na čo sa chcete sústrediť a zamerať. A ono to potom krôčok po krôčku same príde. A dôležité je stále mať v sebe tú predstavu toho pocitu a nenehať sa vyrušiť inými vonkajšími vplyvmi. Pretože oni budú chodiť do vášho života, tie vonkajšie vplyvy, formou rôznou, nejakou udalosťou, ktorá proste vás na chvíľočku zarmúti nejakou informáciou, ktorú vám niekto povie, nejaký pocit, ktorý vám človek odovzdá, ktorý sa vám proste takýmto spôsobom nejako nesúzvučí s tým, na čom vy pracujete, ale je to dôležité ostávať stále pozitívny a stále vidieť ten svoj cieľ. Nenehať sa vyrušiť od týchto impulzov a od týchto podnetov zvonku. Takže toľko dneska. Dneska mám videjko trošku kratšie ako tie predchádzajúce, ale snad som povedala nejaký dôležitý odkaz pre vás.